Škola. Škola je veľký dom, škola je celá veľká. Žijú v nej žiaci ani učiteľky. Červenú strechu má a strecha komín v zime, aby tam detičkám nebolo zima v zime. Škola je vážny dom, celá je vážna škola. Škola bez kvetov je ako jeseň holá. Nech teda zasvietia deťom v nej do svetnice, ak už nie slniečko, aspoň tie slniečky. Robí nám vždy chápať, pomôcť vždy a rád, radičiakom múdre veci ako kamaráti. Aj keď chceme kráčať svetom dospelých, mali by sme stáť, keď patríme k tým nezrelým. Boli sme aj drzí, možno náhodou, toto je však pieseň, čo má byť tou ťahou. Chmotričky, chmotričky, hej, čože nespieváte? Hej, veci, motor myslí, hej, že sa vyhneváte. Hej, veci, motor myslí, hej, že sa vyhneváte. Hej, my sa nehneváme, hej, my si zaspieváme. Hej, Jana, krštenia máme. Hej, Jana, takto rôček, hej, zás krštenia máme. Vážení rodičia, milí žiaci, pani učiteľky, páni učitelia, milí hostia. Už tradične sa stretávame na sklonku školského roku, aby sme zhodnotili výsledky našej práce, aby v zrkadle sa súčasne zamysleli nad úlohami, ktoré pre našu školu vyplývajú z potrieb našej spoločnosti. Pri tejto príležitosti mi dovolte v našom kruhu privítať predsedu Rady rodičov, inžiniera Jána Jelinka.
Vážení prítomní, v priebehu tohto školského roku ste sa učili a pracovali tak, aby ste v šľapajách vašich rodičov mohli plne rozvíjať svoje vedomosti, schopnosti a záujmy na prospech tejto ľudskej spoločnosti, ktorá sa vie postarať o rozvoj a napredovanie všetkých členov. O vašej práci svedčia aj výsledky v rôznych súťažiach, do ktorých ste sa pod vedením pedagogických pracovníkov zapájali. V matematickej olympiáde v 7. ročníku na 3. mieste skončil Andrej Ladislav Kováč, v 9. ročníku v okresnom kole 3. miesto Ivana Plevová, 9. A. Fyzikálna olympiáda, okresné kolo 1. miesto Ivana Plevová z 9. A. V krajskom kole skončila na 6. mieste. V chemickej olympiáde v okresnom kole na 1. mieste Michaela Bajnoková z 9. A. V krajskom kole bola na 4. mieste a Ivana Plevová na 6. mieste. Biologická olympiáda, kategória C. Okresné kolo 1. miesto Ivana Plevová z 9. A. 2. miesto Michaela Bajnoková z 9. A. Krajské kolo 3. miesto Michaela Bajnoková a 9. miesto Ivana Plevová. Kategória E. Okresné kolo zoológia, 2. miesto Jakub Kuchyňa, 7. C. Geológia, 2. miesto Robert Magura, 8. A. Krajské kolo zoológia, 7. miesto Jakub Kuchyňa, 7. C. Kategória D. Okresné kolo, 2. miesto Dominik Barajka, praktickej časti a 2. miesto Dária Ratulovská, Osterová časť. V súťaži Škola roka v školskom roku 2011-2012 v predmetových olympiádach sme sa umiestnili na 5. mieste v okrese Liptovský Mikuláš. V súťaži Škola roka 2011-2012 v športových súťažiach sme sa umiestnili na 3. mieste v okresnom kole vďaka týmto výsledkom. Okresné kolo v cespolnom behu, družstvo dievčat 2. miesto, Aneta Smerčiaková, Ivana Plevová, Alžbeta Palanová. Družstvo chlapcov 3. miesto, Michal Struhár, Jaroslav Voravčík, Matúš Farkáš. Okresné kolo v stolnom tenise, družstvo dievčat 3. miesto. Okresné kolo v basketbale chlapcov 3. miesto, okresné kolo v basketbale dievčat 2. miesto, okresné kolo vo volejbale dievčat 3. miesto. Okresné kolo v plávaní Monika Mokrohajská 3-krát 1. miesto, takisto ako Miroslav Kožínek. Okresné kolo vo vybijanej dievčatá skončili na 1. mieste, vyhrali aj regionálne kolo a v krajskom kole sa umiestnili na 2. mieste. To si zaslúži potlesk. Žiačky 5. ročníkov sa zúčastnili gymnastického štvorboja, kde obsadili veľmi pekné 2. miesto. Lívia Bobulová, Soňa Lorenčíková, Slávka Králiková, Taťa Slabejová. Malý fotbal. Mladšie žiačky 2. miesto v okresnom kole, mladší žiaci 3. miesto, staršie žiačky 2. miesto. V okresnom kole v ľahkej atletiky jednotlivci 2. miesto Maďar vo vrhu gulov, 2. miesto Struhár hod kriketovou loptičkou, 2. miesto Gál skok do výšky. Družstvo dievčat celkové 2. miesto a v jednotlivcoch 2. miesto 800 metrov Ličková, 2. miesto hod kriketovou loptičkou Zuzana Pavlíková. Ostatní mali sme aj úspešných žiakov v súťažiach mimo školy, tak aspoň niekoľko. Natália Čižmárová, 3. miesto majstrovstva Vyšegrádskej štvorky. Patrícia Slabejová, 2. miesto majstrovstva Slovenska v modernej gymnastike. Milan Mičuda, 5. C, 3. miesto majstrovstva Slovenska karate. Tomáš Košík, 6. B, 3. miesto majstrovstva sveta žiakov v Chorvátsku zjazdové lyžovanie.
Prvé miesto majstrovstva Slovenska Jasná, prvé a druhé miesto vo finále slovenského pohára. Adam Rojček, druhé miesto majstrovstva Slovenska Bicross a zároveň aj tretie miesto. Michal Kuchyňa dvakrát tretie miesto majstrovstva Slovenska Bicross. Tomáš Adamčiak, prvé miesto výhra seriálu turnajnou Talent a prvé miesto majstrovstva Slovenska v družstvách žiakov. A teraz Aneta Smerčiaková, beh na lyžiach, druhé miesto v bielej stope v Krevnici, druhé miesto slovenský pohár v Martine, prvé miesto 4-krát majstrovstva Slovenska, prvé miesto majstrovstva Slovenska Štrba a 4-krát tretie miesto na majstrovstvách Slovenska. Za všetkými týmito peknými vašimi výsledkami je kus svedomitej prípravy na školské a vyššie kolá, za čo si zaslúžia uznanie všetci pedagogickí pracovníci, ktorí vás na súťaže svedomite pripravovali. Vážení prítomní, v tomto školskom roku bolo na našej základnej škole v 23 triedách 470 žiakov, o ktorých sa staralo 38 pedagogických zamestnancov. Z celkového počtu žiakov prospelo s vyznamenaním 194, prospelo veľmi dobre 89, prospelo 180 a neprospelo 12. Pedagogická rada udelila na svojom zasadnutí na 25.6.2012 ústnu pochvalu riaditeľom školy Mariane Okoličániovej zo 6. C za reprezentáciu školy v športe. Písomnú pochvalu riaditeľom školy z 1. A triedy Veronike Laheje, Sofie Anne Dudášikovej za výborné vyučovacie výsledky a reprezentáciu školy, z 3. A triedy Barbore Hlavčovej, Zare Karakajovej, Viktórii Rebeke Kunkelovej za reprezentáciu školy, z 3. B triedy Lídii Lepišovej, Lukášimu Ladánimu, Oliverovi Cuprovi za výborný prospech a vzorné správanie. Zo 4. A triedy Ivone Špankovej, Milanovi Špankovi za výborný prospech a vzorné správanie a Pavlovi Kičinovi za výborný prospech a vzorné správanie a reprezentáciu školy. Z 5. C triedy Michaele Beďkovej za reprezentáciu školy vo Vybíjane. Zo 6. B triedy Eme Oberučovej, Radke Polečovej, Veronike Brozdovej, Lé Koniarovej, Barbore Kostrbíkovej za reprezentáciu školy vo Vybíjane. Do 6. C triedy Jánovi Glutovi, Jakubovi Kuchyňovi, Matúšovi Mravcovi, Lise Polačekovej za výborný prospech a reprezentáciu školy, Kataríne Mičudovej, Nine Ličkovej, Kvetoslave Hrčovej za reprezentáciu školy vo Vybíjane. V 7. A triede Andrejovi Vladislavovi Kováčovi za 3. miesto v okresnom kole matematickej olympiády a Linde Belovej a Jane Jandovej za reprezentáciu školy vo Vybíjane. Teraz poprosím pána predsedu Rady rodičov, aby odovzdával knižné odmeny a menovaných prosím, aby vystúpili dopredu. Prvá A trieda Filip Jurčo, Dušan Gonda. Prvá B trieda Anna Elise Links, Dušan Kuchta. Druhá A trieda Linda Krnáčová, Oliver Parajka. Druhá B trieda Andrej Holý, Erika Kocmanová.
Druhá C trieda Terézia Váleková, Juliana Perdeková. Tretia A trieda Viktória Rebeka Kunkelová, Juraj Dunčko. Tretia B trieda Marek Laheje, Ema Lacová. Štvrtá A trieda Ema Almanová, Martin Holý. Štvrtá B trieda Kristýna Haragová, Anton Paprčiak. Štvrtá C trieda Anna Mária Hutová, Iveta Derféniová. Piata C trieda Denisa Gregorcová, Dorota Považská. Šiesta B trieda Adam Radič. Šiesta C trieda Dária Ratulovská, Dominik Parajka. Siedma C trieda Laura Magurová a Ema Šlavková. Osma A trieda Alžbeta Palanová. Osma B trieda Bibiana Petrová. Deviatá A trieda Michaela Bajnoková a Ivana Plevová. Deviatá B trieda Nikola Fiačanová, Aneta Smerčiaková. Okrem toho ste sa svedomito zapájali do zberu druhotných surovín, nazbierali ste 14 577 kg papiera, čo je v priemere 30,72 kg na jedného žiaka. Chcem vám za to čo najsrdečnejšie poďakovať. Odmenení budú nasledovní žiaci a nasledovné triedy. Na prvom mieste Marek Laheje, 3. B trieda, 1800 kg. Na druhom mieste Dominika Kramorišová, 7. B trieda, 1217 kg. Na treťom mieste Stanislava Kramorišová, 4. B trieda, 1033 kg. Štvrtá Nina Ličková, 6. C, 860 kg. Piatá Katežina Jelinková, 2. A trieda, 575 kg.
6. Veronika Laje, 1. A trieda, 530 kg. 7. Lucia Durná, 9. B, 520 kg. 8. Natália Košutová, 1. B triedy, 470 kg. 9. Patrícia Škanderová, 4. B trieda, 350 kg. A 10. spoločne s 300 kg Martin Nahálka, 4. B, Adam Kniž, 6. C. Stried. Na prvom mieste sa umiestnila 3. B trieda s priemerom 118,58 kg na žiaka. Poprosím zástupcu triedy, aby si prišiel pre sladkú odmenu. Ja teraz tomu dám. Vyber kvety. Na druhom mieste 4. B trieda 109,89 kg na žiaka. To je ešte 6. B. No tak nech si prídu. 4. B, druhé miesto. Tretie miesto mala 6. C. Ale moment, to som ešte nečítal. A tretie miesto 6. C zo 67,7 kg na žiaka. Máme však aj žiakov, ktorí si svoje povinnosti neplnia tak, ako sa patrí. Preto riaditeľ školy po prerokovaní s pedagogickou radou udelil pokaranie riaditeľom školy nasledovným žiakom. V 1. B triede Viktória Poliaková za šikanovanie a vulgárne správanie, zo 4. C triedy Erik Poliak za 15 neospravedlivých hodín, z 5. C triedy Juraj Madaj za opakované porušovanie školského poriadku, 6. C triedy Dávid Kučkovský a Michal Luníček za závažné porušenie školského poriadku, z 8. A triedy Martina Doležalová za časté porušovanie školského poriadku, z 8. B triedy Matúš Farkaš, Monika Mokrohajská a Kristýna Zubajová za opakované časté porušovanie školského poriadku a William Šániš za vyručovanie a podvádzanie. Znížené známky zo správania na 2. stupeň. Z 2. A triedy Samuel Baláš za nevhodné správanie a opakované porušenie školského poriadku, zo 6. B triedy Lukáš Grendel a Adrián Kubán za hrubé porušenie školského poriadku počas školského výletu, 6. C trieda Maroš Mirka za porušenie školského poriadku a 6 neospravedlivých hodín, zo 7. A triedy Katarína Turčiaková za hrubé porušovanie školského poriadku, z 8. B triedy Veronika Halčinová za hrubé porušovanie školského poriadku. Znížená známka na 3. stupeň, 7. C trieda Tomáš Fáber za 43 neospravedlivých hodín. Ak vás vyrušujem, ak vám je to smiešné, myslím, že nie. Celkové môžeme byť s vašou prácou spokojní. Vaše výchovno-vyučovacie však mohli byť ešte lepšie, keby ste nezameškali 37 169 hodín, čo je 41,25 hodiny na jedného žiaka. Na jedno, ale nesmieme zabúdať na výsledkoch, ktoré ste dosiahli. Majú veľký podiel vaše pani učiteľky a páni učitelia, ktorí sa s veľkou trpezlivosťou snažili vychovať z vás ľudí, ktorí budú schopní zastať svoje miesto v spoločnosti. Dovolte mi preto, aby som im vašim menom čo najúprimnejšie poďakoval za ich obetavú prácu.
Milí deviataci, 9 rokov ubehlo od chvíle, keď ste zasadli do lavíc prvej triedy. Nie vždy ste do školy chodili radi. Niekedy sa vám darilo viac, inokedy menej, úspechy sa striedali s neúspechmi. Koľko ste toho v škole prežili, koľko ste sa navystrájali. Treba si, milí deviataci, pri tejto slávnostnej príležitosti rozlúčky s našou školou uvedomiť, že vás čaká ešte štúdium na stredných školách. Buďte aj tam čestní a usilovní, pracovití a v každej činnosti vytrvalí. Z celého srdca vám všetkým želám, aby ste sa celý život mohli pokojne venovať svojmu zvolenému štúdiu, práci a záľubám. Vážení prítomní, v živote človeka prídu chvíle, keď mu druhí vyslovujú poďakovanie za vykonanú prácu, želajú si zdravia a veľa síl do ďalšieho života. Aj mne dnes pripadla milá povinnosť poďakovať sa za prácu našim milým kolegom, ktorí z našej školy odchádzajú. A to najmä dlhoročné pracovníčky. Pani vychovateľka Gabriela Pribulová, ktorá je vlastne na našej škole od 2. triedy. Z svojej základnej školy, áno. A pani magistra Božena Turajová, ktorá tiež je pamätnicou našej školy. Tak ešte raz prosím obom im ešte raz zatlieskajme. Ďalej z našej školy odchádzajú magistra Barbora Trstenská, a magister Stanislav Vajda. Už sa ukludníme. Na záver vám všetkým pedagógom, žiakom, rodičom, správnym zamestnancom prajem príjemný oddych, dobré zdravie, aby sme sa v budúcom školskom roku stretli zdraví a tak s plným elánom začali ďalšiu prácu v novom školskom roku v základnej škole s materskou školou na Demenovskej 4A v školskom roku 2012-2013. Dobrý deň, ja by som rád poďakoval učiteľom za ich trpezlivosť pri výuke našich detí, za všetkých našich rodičov. Takisto chcem poďakovať pani vychovávateľkám za ich trpezlivosť v školskej družine aj všetkým nepedagogickým pracovníkom. Ešte raz osobitná vďaka pani Turajovej a pani učiteľke Pribulovej. Všetkým učiteľom prajem peknú dovolenku a žiakom pekné prázdniny. Tak hurá na prázdniny, deti! Vážený pán riaditeľ, vážené
milí hostia, učitelia, milí žiaci. Nastal ten dôležitý okamih, na ktorý sme čakali 9 rokov. To ten okamih, ktorý nám bude pripomínať naše detstvo. Čas prežiť na tejto škole a zároveň obdobie, ktorým sa preniesieme do mladosti. O mladosti sa hovorí, že je najkrajším okamihom života. A o živote, život je ako hodina matematiky. Riešiš zadanie, zistíš, že je zle, chceš opraviť. Neskoro, zvoní. No však posledný krát už odzvoní aj nám. Bude zvoniť na koniec detských hier, strachu, radosti, prvých hlások, vrások, sklamaní i žialu. Rovná cesta do školy, po ktorej sme prešli minimálne 1000-krát, má zrazu odbočku. No z tejto cesty nezideme úplne. Keď jedny dvere, ktoré pre nás boli bránou mladosti, teraz každý vymení za vlastné, keď schody, po ktorých sme sa naháňali, budú prázdne, ručka, ktorú sme stlačali 1000-krát, dostane naraz platu. Áno, všetko má svoj koniec, ale na každom konci sa začína niečo nové. Pre nás sa končí život v tejto veľkej rodine a je na čase, aby sme si hľadali novú. Práve na križovatke našej cesty sa chceme vrátiť do čias, keď sme po prvýkrát nesmelo prekročili bránu tejto školy. S netušiacim pocitom, čo nás ešte čaká. Boli sme úplne vystrašené deti, ktoré sa pevne a bojazlivo držali na mičkiny. S vedavosťou sme vstupovali do školy. Strach a neistota pominuli, keď sa k nám prihovorila naša prvá pani učiteľka, takisto, keď sme spoznávali svojich spolužiakov, ktorých sa dneska stávali naši najlepší priatelia. V prvých rokoch sme sa pasovali s abecedou, s písmenkami, ale aj s malou násobilkou a vybranými slovami. Ani sme sa nenazdali a prvý stupeň sme mali za sebou. No čakal nás ešte druhý stupeň, ktorý bol o čosi ťažší ako ten prvý. Naučili sme sa napríklad, ako sa správne systematicky učiť, ako nenápadne nazrieť susedovi do písomky, ako sa uliať z telesnej výchovy. Sme sa naučili, ako znášať prehry a potom sa znovu postaviť na nohy, nevzdávať sa a tešiť sa z víťazstva. Obe triedy boli samostatné kolektívy, avšak, keď sa spojili dohromady, stala sa z nich neporaziteľná partia. Málo kto z nás by si nespomenul na spoločné výlety, exkurzie, nie jednu školu v prírode alebo lyžiarsky výlet. Prežili sme spolu veľa nezabudnutelných zážitkov, ktoré si pribalíme na cestu zo sebou. Aj keď mnohé z nich sa odohrali poza chrbát učiteľov. Práve vtedy sa ohlásil kolektívny duch a viníkov sme kryli, ako sme len mohli. Teraz sa už nemôžeme ukryť pred smutkom, pretože zažívame posledné chvíle, keď sme ešte žiakmi tejto školy. Celou 9-ročnou cestou nás prevádzali naši učitelia. Oni nám pomáhali zdolávať prekážky, na ktoré sme už teraz pripravení. Za ich úsilie sa im chceme v mene všetkých deviatakov poďakovať. Veľká vďaka patrí pánovi riaditeľovi, ktorý nám vytváral výborné podmienky na učenie a umožnil spoznať učiteľov, z ktorých sa stávali naše vzory, neskôr aj priatelia. Tiež ďakujeme našim rodičom za trpezlivosť a oporu, ktorú nám preukazovali 9 rokov. Velikánske ďakujem si zaslúžia naše triedne učiteľe. Oni nás poznajú najlepšie a vždy sa k nám chovali ako naozajstné nády. Ďakujeme za to, že aj keď sme často robili hlúposti, nikdy ste sa nevedeli dlho hnevať, odpustili ste, ale spravodlivo potrestali. Za 9A ďakujem pani učiteľke Mudrikovej, pretože pre nás je to tá najlepšia triedna, akú sme mohli mať. A ja za 9B ďakujem pani učiteľke Malátkovej, pretože pri nás stála vždy, keď sme to najviac potrebovali. Aj keď práve teraz odbáčame z našej cesty, vždy sa radi vrátime. A za budovanie našej cesty vám ešte raz ďakujeme.